Na výstavi vyložení ruční roboti i maľunky, ktorí predstaviali rezultat djelovanja sekcijog vyšivanja i maľovanja, ktorí snuju u ramíkoch Koturského združenja mladých. Jak vyjavila rukovoditeľka sekcií vyšivanja Jelena Dudaš, sekciji robia uždaske mešaci, majú okolo 10 členov osnovnoškolského возрасту i slúžia, že by školjare naučili da su nove, kreativnoše vyraželi i zabavili. Tota výstava predstavlja korunu našoj roboti, ktorú sme počali robiť od februára. Máme sekciju za maľovanie i sekciju za vyšivanje, za prihodzať deti, ktorí bi žadali da su veci naučiť. Výstavu po prichodu publiky otvorila členica sekcijoh Katarina Gajdoš, ktorá sekciji i ich rukovoditeľky predstavila prisutnim. Popri robotoch členov sekcijoh na výstavi boli vyložení roboti rukovoditeľky sekciji maľovanja mladej maľarky Aleksandry Samočeta. Tu vyloženi moje 7 maľunky, robeni su z istu tehniku, ali i na platno, ali sam robila inčaku temu, jezi starších i novších. Jelena Dudaš na koncu všetkým členom uručila pripoznanja za uspішno zakončený kurs vyšivanja odnosno maľovanja, a potom publika mala nahodu porozpatrať výstavu.